13. júlový deň vás srdečne vítam pri sledovaní pravidelnej publicisticko-spravodajskej relácie Metro dnes. Ak budete zvedaví, akú vynovenú podobu získalo jazierko pri miestnom domove dôchodcov v Lamači, tak nás určite sledujte aj po úvodných správach. No a v záverečných minútach tejto relácie vám niečo viac prezradíme spolu s našim hosťom o kameramanskom remesle. Cez víkendy sa v Bratislave bude cestovať lacnejšie. Počas sobôt, nediel a dní pracovného pokoja môže s držiteľom základného, nezľavneného denného cestovného lístka cestovať aj ďalšia dospelá osoba a až 3 deti do veku 18 rokov. Podmienkou je, že v skupine cestujúcich je minimálne jeden dospelý a jedno dieťa. Zľavneným cestovným lístkom pre dvoch dospelých a tri deti chce dopravný podnik podporiť celorodinné cestovanie a spoznávanie Bratislavy. Na Račianskej električkovej radiále dokončili rekonštrukciu zastávok Mladá garda a Riazanská. Dopravný podnik bude počas letných prázdnin pokračovať v obnove ďalších. Na rekonštruované zastávky postupne inštaluje nové značenia, asfaltový povrch nahrádza betónovou dlažbou, buduje bezbariérové vstupy a zvyšuje nástupnú hranu, aby bolo nastupovanie do električiek pohodlnejšie. Prezidentský palác sa chystá na deň otvorených dverí, ktorý sa uskutoční v piatok 15. júla. Návštevníkov čaká prehliadka jednotlivých priestorov a v priebehu dňa aj vystúpenia vojenskej hudby a čestnej stráže. Brány paláca sa na Hodžovom námestí otvoria o 9. hodine a posledný vstup bude o 16. Záhrada Grasalkovičovho paláca bude otvorená pre verejnosť tak, ako zvyčajne. Polícia začala trestné stíhanie vo veci prečinu ublíženia na zdraví. Ide o medializovaný prípad Ružinovskej nemocnice, v ktorej pacientovi vyoperovali nesprávne oko. Lekárka, ktorá operáciu viedla, už s pacientmi nepracuje. K prípadu dostal podnet aj Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Dúbravka spustila zbierku školských pomôcok, ktorými chcú pomôcť deťom zo sociálne slabších rodín. Zapojiť sa do nej môžete do 13. augusta. Školské pomôcky sa budú počas leta zbierať v budove miestneho úradu na Žatevnej 4 na oddelení sociálnych vecí a zdravotníctva. Zbierka v Dúbravke sa koná už 8 krát. Po Dunaji sa bude plaviť replika rímskej riečnej veslice typu Lusoria zo 4. storočia. Loď s 30-člennou posádkou vypláva z nemeckého Ingolštátu 15. júla. Do Bratislavy táto autentická replika dopláva 5. augusta a ostane v nej kotviť dve noci. Privítať ju môžete na Devíne, alebo si ju budete môcť pozrieť zblízka v Karloveskom ramene či pri Danubiane. Pribúdajú aktivity Bratislavského kultúrneho leta. Ak ste fanúšikmi spoločenských hier, môžete sa prísť zahrať a zabaviť na nádvorie svätého Jána Nepomuckého. Poprvýkrát už tento piatok od 15. hodiny. Ak máte v skrini kúsky oblečenia, ktoré už nenosíte, môžete aj tento rok svapovať, teda vymieňať si oblečenie na bratislavských mestských dňoch. Poprvý raz v sobotu 16. júla od 13. hodiny v koncertnej sieni Klarisky. Nielen krajší pohľad pri oddychu sa naskytne seniorom počas voľných chvíľ na čerstvom vzduchu. Krajší je aj pohľad na ich tvári, ktorý hovorí o spokojnosti so staronovým jazierkom, ktoré dostalo novú podobu. Mestská časť Lamač vdýchla jazierku nový život. Teraz sa z neho tešia aj dôchodcovia, ktorí bývajú v blízkosti domu seniorov Lamač. Nachádzame sa na ulici Na Barine v blízkosti domova seniorov Lamač. A toto je lokalita, ktorá je väčšine Lamačanov alebo aj návštevníkom našich seniorov známa. Je to lokalita, kde už v minulosti vzniklo jazierko, ktoré má spríjemniť nejakú a dotvoriť takú mikroklimu tohto prostredia. V uplynulých dňoch sme komunálnymi službami Lamač spravili generálnu opravu tohto jazierka, kým v minulosti sme robili nejaké pravidelné čistenia. Tentokrát došlo k celému vlastne k celej demontáži všetkých jeho súčastí. Odkopaniu základnej jamy, jej prečisteniu a aplikácii jednotlivých izolačných vrstiev fólií, no a vlastne nasadeniu novej technológie, vrátane všetkých doplnkových prvkov, čo sa týka dekorácií z kameňa, pochôdznych vrstiev z drevených dosák a samozrejme aj výsadbe zelene v okolí alebo priamo zelene, ktorá je v podstate uchytená ku dnu tohto jazera.
Jazierko bolo síce funkčné, ale nepostačovala už len bežná údržba a čistenie. Chýbali tu niektoré funkčné celky, ktoré by cirkuláciou zabezpečili udržateľnú čistotu vody. To, čo sme práve zistili, a to je dôležité, že sme tu aj hovorili s ľuďmi, ktorí sú jednými z tých dôležitých užívateľov tohto priestoru, je ešte nejaký bezbariérový prístup bližšie k vode. Čiže ľudia, ktorí sú povedzme na vozíku, aby naozaj sa vedeli bezpečne dostať úplne k tesnej blízkosti tej vodnej hladiny. Komplexnú výmenu drevených prvkov zabezpečili komunálne služby Lamač. Koľko obnova stála a ako dlho renovácia trvala? Nemám úplne presnú informáciu, ale viem, že keby sme to riešili dodávateľským spôsobom, tak tá suma by prekračovala sumu 30 000 eur a takýmto spôsobom, keď naozaj tie dodávky sa zúžili len na nákup základného materiálu a niektoré odborné činnosti, ktoré riešili dodávateľia, tak tu hovoríme o sume do 10 000 eur, predpokladám. Malo tu nejaké aj odstupové samozrejme časy, bolo treba v prvom rade sanovať samotné dno, ale v zásade sa bavíme o nejakej akcii, ktorá trvala 3 týždne. Na to, ako vnímajú staronové jazierko seniori, odpovedali oni sami a navyše sa podelili o to, na čo pri ňom budú spomínať. Mne sa to páči, preto, lebo je tu tichučko, čistunko, to si človek odpočíne. Ja som spokojná, pretože rodina ako taká, boli sme spolu. Cestovali sme, kam sme chceli, od železnici, mali sme ražinky aj náhodou. A od železnici sme mali aj zahraničné rekreácie, aj zahraničné cesty. Keď sme chceli nákupy robiť, tak sme išli do Rakúska. Seniorom sa jazierko páči a majú návrh, čo by tu ešte mohlo pribudnúť. Veľmi sa mi páči, ešte som ho videla, keď nebolo dokončené. Ale chýbajú tu, keby tu boli červené rybičky a trošku viac zelenie, ale lekniny, ale ešte je to skoro, však to je celkom mladé. Je to veľmi pekné, veľmi sa mi to páči. Z jazierka sa dôchodcovia tešia, pretože to majú od domova seniorov naozaj len na skok. Určené je ale aj vám všetkým, preto tu môžete stráviť pekné chvíle aj vy. Pre televízu Bratislava Simona Halamíčková. Kamera. Šikovná to vecička a nebyť jej, tak nás nemáte ako vidieť. Ako vôbec prvá fungujúca filmová kamera je podľa historikov fotoaparát kinetograf, ktorý vynašiel VKL Dixon pod vedením Thomasa Edisona, a to na konci 80. rokov 18. storočia, a patentovaný bol v roku 1891 ako prvá fungujúca filmová kamera. No, toľko moja prednáška. Neviem, či má takéto informácie aj náš dnešný hosť, ale určite o ňom viem toľko, že je to šikovný kameraman, náš bývalý kolega a skvelý chlapík, ktorý nám určite viac povie o tajomstvách kameramanského remesla. Mojím dnešným hosťom je Peťo Krajmer. Vítaj. Zdravíčka. Zdravím ťa, vítajú nás po približne 12 rokoch. Ešte predtým, ako sa dostaneme k tomu, že rozoberieme kameramanské remeslo nadrobné, zaspomínajme si na tvoje začiatky u nás. Je tomu 12 rokov, čo si u nás naposledy nakrúcal, pracoval? Presne tak, je to presne 12 rokov, čo som nielen u vás, ale prvýkrát v živote chytil kameru do ruky. Prvýkrát v živote. Keď si to okúsil u nás po prvý raz, aké si mal z toho pocity? Aké boli tie úplne prvotné začiatky? No ja by som sa možno vrátil ešte kúsok späť v mojej minulosti, že ja som vlastne kameru neštudoval absolútne, ja som skončil obchodnú akadémiu a teda bol zo mňa účtovníček. Uh-huh. A v podstate po 10 rokoch v tejto branži ako back-officeový pracovník som si povedal, že toto nie je nič, čo by ma nejakým spôsobom naplňalo. A moja bývalá priateľka vlastne ma nejakým spôsobom dokopala do toho, aby som prišiel sem, lebo našla inzerát, že to Bratislavská televízia hľadá kameramanov, a teda ona vedela, že mám oko na fotografovanie, tak ma dokopala k tomu, aby som sem prišiel. Takže no. Najprv si skúšal fotografiu? Áno, ten pevný áno, základ? Ale to bolo len taká klasická fotografia, ku ktorej sa bežne dostane každý človek. Čím ti učarovala kamera? Kamera mi učarovala predovšetkým tým, že vlastne ja ako kameraman dokážem vytvárať svet, ktorý ukazujem niekomu inému. Na mne záleží to, čo im ukážem, akú atmosféru vytvorím v tom zábere.
A vlastne aj to, že sprostredkovávame nejakým spôsobom informácie, ktoré ľudia potrebujú vedieť. Ako si ich sprostredkovával teda v tých úplných začiatkoch, v plienkach, keď to tak môžem nazvať u nás v televízii Bratislava, aké si mal z toho dojmy? Kľudne nás môžeš vychváliť, môžeš preháňať, samozrejme. Mne sa strašne páčil vlastne prvý deň, ktorý som sem prišiel, lebo tým, že som bol v úvodzovkách korporátne zvieratko, tak na pohovor som sa nachystal v sačku, oblečiku, v kravatke. Prišiel som sem a očakával som teda nejaké prvé kolo pohovoru, druhé kolo, tretie kolo. A jak som sem prišiel, tak Silvo Ernek, vtedy bol vlastne technickým riaditeľom tejto televízie, no tak on ma začal sprevádzať televíziou, že no tak tu máme kamery, tu máme baterky, tu si to nabiješ, potom pôjdeš na výrobu a ja že halo, stop, ja nič neviem. A nevadí, ja som tam niečo videl, pohode, to sa naučíš. Tak a vysvetloval mi ďalej, ja som ho znovu zastavil o chvíľu, že ale ja nič neviem. Ja som v živote kameru nedržal v ruke, obyčajnú turistickú. Ja viem, že červeným sa to zapne, to je všetko. Ja som ho v podstate odhováral od toho, aby ma prijal, ale on si nedal povedať a potom nakoniec povedal, že OK, tak prvý týždeň tu budeš chodiť s chlapcami, popýtaj sa ich všetko, čo chceš, čo potrebuješ vedieť a potom niečo natočíš a uvidíme, aké to bude. Aké to bolo teda? Už po tých niekoľkých týždňoch, dajme fantastické. Tomu, ako si vnímal tú prácu? Fantastické to bolo, lebo hrozne ma to chytilo. Bol som vlastne ako suchá húbka, ktorú hodíš do vody. Úplne som nasával všetky tie informácie. Samozrejme, začiatky boli, mám také obľúbené slovo, veľmi vajatavé. Vajatavé? Áno, čiže nebolo to úplne ideálne. Vajatavé. Ale postupne to išlo a bolo tu veľa šikovných kolegov, od ktorých som sa učil. Čiže mal som odkiaľ ťahať informácie a ono to išlo samo. Ono sa to nedá nejako technicky popísať, že čo bolo zlé, čo bolo dobré, lebo ja to mám ako keby tak pocitovo to celé robím. Takže nie je to len o tej technickej zručnosti, ale ten talent napríklad ako pri kreslení tam musí byť, predpokladám. Asi áno. Sú dve možnosti. Buď niekto ten talent nemá a musí si to vymakať, musí si prejsť proste všetkými technickými vecami a naučiť sa to. Alebo ten talent má, robí to, je to dobré a vôbec netuší, ako to robí. Ešte predtým, ako sa dostaneme aj k tomu, kde si neskôr pôsobil, sa teda pristavím logicky pri otázke, aký je najdôležitejší predpoklad pre kameramana dla tvojho osobného názoru? Čo by mal naozaj v sebe mať, okrem toho talentu? Veľmi dôležité je práca s ľuďmi. Vedieť pracovať s ľuďmi. Lebo natočiť situáciu, ktorá sa odohráva, je dobré možno v spravodajstve. Natočiť reálnu situáciu. Ale v momente, keď ste v štúdiu, kde môžete ovplyvňovať tú situáciu, vtedy treba vedieť pracovať s tými ľuďmi. Treba byť na nich milý, mať vytvorené vzťahy. Najdôležitejšie, aspoň v mojom prípade, bolo kopec zábavy. Musí tam byť zábava. Musíme sa baviť, musí to byť vtipné a vtedy to všetko funguje. Takže ten správny feeling, keď to mám tak... Áno, ten správny feeling a proste rozumieť si s ľuďmi. Lebo s tými ľuďmi pracuje ten kameraman celý život. Každý deň s niekým iným. Čiže potrebuje veľmi rýchlo si nadviazať vzťah. Či už s respondentom. Je to samozrejme úloha redaktora alebo režiséra v rôznych štáboch, ale je to dôležité aj pre kameramana. Nebyť tam len ako panačik, ktorý je zúčastnený a ktorý musí niečo urobiť, čo mu niekto nakáže, ale fungovať v celom tom kolektíve a zároveň aj s tým respondentom vytvoriť si hneď vzťah. A to je veľmi dôležité. Ja si myslím, teda môžem povedať aj za všetkých súčasných a aj našich bývalých kolegov televízie Bratislava, že k nám si teda do kolektívu nádherne zapadol. Zažil si toho u nás neúrekom, ale potom človek sa posúva trocha ďalej. Kam si sa posunul ty, kde všade si pracoval? Mal si tam tiež dobré kolektívy, dobré skúsenosti alebo aj nejaké zlé? No áno, v podstate kolektívy, dobré, zlé kolektívy neexistujú. Je to len o tom, že aké vzťahy si človek vytvorí v každom kolektíve. Alebo všade sú rôzni ľudia. A odtiaľto som sa posunul vlastne do broadcastovej celoslovenskej televízie Markíza komerčnej a tam to išlo ďalej, lebo ja som v podstate nadobudol nejaké vedomie, že v rámci teda tejto televízie, hoď som ju mal veľmi rád a veľmi veľa mi dala, hrozne veľa ma naučila, hlavne mi dala tú príležitosť, pretože dajme tomu, veľká komerčná televízia nedá príležitosť človeku, ktorý v živote nedržal kameru v ruke. To nie je úplne reálne, aby to takto fungovalo. Takže za toto som veľmi vďačný, lebo vďaka tejto televízii som objavil čaro toho povolania. Avšak po nejakom roku som dosiahol nejaký strop možností tejto televízie, či už technických, alebo teda žánrových.
A potreboval som sa posunúť ďalej. Cítil som to, že proste neposúvam sa už ďalej. A nie, že by ma to nebavilo, ale mal som tú potrebu ísť niekam ďalej. Uh-huh. Získať skúsenosť s novou technológiou, s novými technológiami, svietením, so štúdiami a tak ďalej. Čiže toto ma skôr ťahalo dopredu. A v tej televízii to bolo naozaj že markantné. To bol veľký skok. Mám jeden celkom zaujímavý zážitok so skúsme šéfom. Skúsme o tie zážitky ešte aj, okrem teda televízie Bratislava, čo si všetko... Prijal ma šéf kameraman Pavol Marko, ktorý tam už nepracuje na dôchodku. Veľmi šikovný kameraman. A on bol tiež taký prostoreký a veľmi vtipný človek. A vlastne v rámci veľkých broadcastových štúdií už momentálne sú automatické kamerové systémy, radameky. Ale dajú sa používať aj manuálne. Je to obrovská kamera, na ktorej je zavesená čítačka, má proste vyvedené dve ručky, na ktorých je ostrenie a fokus a podobné veci. A celé toto zariadenie volajú, že motorka. Aha. To som ale ja nevedel. A hneď, ak ma previedol teda šéf štúdiami, tak sa ma pýtal, počuj, a na motorke si už robil? Aha, a ty a si ja rozmýšľam, že jak ja budem chodiť s kamerou na motorke, že čo tento odo mňa chce, ale keď som mal 17, tak som mal motorku. Tak hovorím, že no už dlho som nejazdil na motorke, ale ja myslím, že by som to dal. A on na mňa kúka, že ja hovorím o tejto motorke. A už bolo vybavené, vymalované, takže toto bola taká prvá skúsenosť v tej telke, že aha, myslel si, že si veľmi šikovný a veľmi zdatný, ale zrazu si pochopil, že vlastne vôbec nič nevieš. Takže... Človek sa učí naozaj celý život. Ty si teda tých televízií prešiel niekoľko, aj slovenská televízia tam bola, aj všetky ale ostatné všetky komerčné, ostatné známe. Televízia. Nemusíme ich úplne všetky menovať. Každopádne zásadne sa odlišuje tá práca kameramana aj v tom časovom vypätí. Myslím, práca kameramana vo veľkej televízii a v tej menšej regionálnej. Je to dosť náročné aj na čas, alebo závisí len od teba, ako si to upraceš? Závisí to aj od toho úväzku, ktorý ten kameraman má, tak samozrejme sa každá tá televízia má nejak inak nastavené to personálne zaradenie, ale čo sa týka náročnosti, myslím si, že veľmi veľký rozdiel v tom nie je časové náročnosti. Či je to práca v nejakej lokálnej alebo regionálnej televízii, alebo je to práca vo veľkej televízii celoplošnej, tak je to úplne rovnako náročné, pretože tie úkony stále musíte robiť tie isté. Musíte si techniku pripraviť, musíte si pripraviť auto, musíte si zistiť, aké témy idete robiť, čo málo kto robí už v dnešnej dobe a je to v podstate alfa a omega. Mm-hmm. Porozprávať sa s tým redaktorom predtým, ako niekde idete, že o čom to vlastne celé bude, akú má on predstavu. Toto bola napríklad jedna z vecí, ktorú strašne si ľudia chválili, keď som prišiel do Markízy, čo mám odtiaľto. Že vždy som sa pýtal redaktora, že a čo ideme robiť a ako si to predstavuješ. A oni neboli vôbec na to zvyknutí, lebo proste tam to bolo tak, že áno, tu mi spravo rozhovor, tu spravo jeden, dva ilustráky, odchádzame. Komunikácia je naozaj veľký základ medzi kolegami, áno. Tiež si to myslím. Keď sa na to pozrieš možno aj tak troška kriticky, je táto práca kameramana na Slovensku adekvátne finančne ohodnotená? Ono to strašne závisí od toho, ako to ten kameraman sám pojme. Pokiaľ sa zaradí do nejakej tej, nazval by som to, pásovej sféry kameramanskej práce, že teda niekde chodím na 8 hodín a robím stále tú istú prácu, tak nie je to úplne že adekvátne ohodnotené k tomu, že čo ten človek vytvára. Ale pokiaľ si kameraman ako taký sám vie pomôcť tým, že si začne vytvárať nejaké svoje portfólio, že si natočí niečo aj sám, niekde to zverejní, môže nabrať nejakých súkromných klientov a stále ho to posúva niekam ďalej. Pretože aj tá práca v tej televízii má nejaké hranice. Sú tam nejaké formáty, ktoré sa stále opakujú do kolečka. Čiže aj v rámci toho vlastného vývoja je dôležité pracovať na sebe sám. Neočakávať, že teda niekto iný ťa vytiahne, ťa posunie, ale robiť to sám. Určite nás teraz sledujú aj mladé talenty, aspoň teda dúfam, že sedia pri obrazovkách a toto remeslo kameramanské ich možno láka. Buďme troška teraz technickejší, podľa tvojho názoru, aké sú hlavné zásady pri vytváraní správnych, optimálnych záberov, aby to dielo naozaj stálo za to? Jeden múdry kameraman, nespomeniem si teraz presne na meno, ale povedal jednu dôležitú vec, že je zo pár hlavných zásad, ako vytvoriť pekný záber. Ale najdôležitejšou zásadou alebo pravidlom je, že všetky pravidlá sa dajú porušiť. Mm-hmm. Pokiaľ takže... to má tú správnu emociu. Čiže na to neexistuje návod, ako vytvoriť pekný záber alebo ako,
ako vytvoriť záber, ktorý má fungovať. Lebo to je dôležité v tej kameramanskej branži. Môžete mať nádherne nasvietený záber, peknú kompozíciu, pekne nasnímané, nádhernú expozíciu, teda svetelnosť toho záberu, ale on nefunguje ako SIG. Ale nefunguje z jediného jedného dôvodu, že ten človek, ktorý je v tom zábere, nevie, čo má robiť, alebo ďalších iných x milión vecí. Alebo je príliš strojený, že vidieť, že je to pripravovaný záber a tak ďalej. Čiže ono najdôležitejšie je, aby fungoval ten záber. Čiže môžeme si rozprávať hodiny a hodiny o zlatom reze, o nejakej kompozícii, o nejakej svetelnosti, expozičný, teda dynamický rozsah toho záberu. To sú všetko dôležité veci, ale najdôležitejšie je, aby to tam fungovalo. Ten obraz celý, aby fungoval. Vedel by si dať aj nejaký svetlý príklad, nejaký film, ktorý máš ty rád, kde je vidno tú kvalitnú kameramanskú prácu, respektíve máš nejaké kameramanské vzory, ktoré by si chcel dať do pozornosti? Kameramanov je strašne veľa, ktorých mám za vzory. Nevyťahoval by som asi nikdy niekoho konkrétneho, pretože každý je svojím spôsobom špecifický a iný. Ale u každého z tých kameramanov, ktorých mám rád, práve tieto veci fungujú. Ako som hovoril, funguje im obraz. A podľa mňa, aspoň teda, čo si pamätám, tak naposledy som videl krásne hollywoodské remeslo. Je to film z Netflixu, volá sa to Na nože. Je to fantastický hollywoodský film, kde je svietenie dokonalé, kde sú herecké výkony dokonalé, kompozície, vytváranie atmosféry, je to fakt, že top špička. Nebudem hovoriť o legendárnych starých filmoch, ako je Forrest Gump a tak ďalej, ale... Tiež môj veľmi obľúbený, ale tam je tiež vidno tú správnu kameramanskú robotu. Presne tak. Možno ešte tak na záver, taká azda troška filozofická úvaha. Podľa teba sa kameramanské remeslo ako také vyvíja na Slovensku správnym smerom? Alebo by si mu ty tak subjektívne udelil nejakú inú cestu? Ono v podstate všeobecne audiovizuálna tvorba má svoju váhu a na Slovensku to ešte úplne celkom tak nepochopili tí ľudia, že aký zmysel môže mať audiovizuálna tvorba, či už je to forma reklamy alebo prezentácie a tak ďalej. Vyvíja sa podľa mňa určite normálne správnym smerom, ale pár rokov pozadu oproti zvýšku sveta. Takže je to veľmi, veľmi, mi je to ľúto, že filmová tvorba u nás nefunguje, pretože filmová tvorba ako taká posúva tie hranice, vyvíja tých ľudí a tí správni ľudia sa posúvajú zase ďalej. To znamená, že ľudia, ktorí by mohli fungovať vo filmovej tvorbe, sú žiaľ uzatvorení v tých televíznych štúdiách, pretože tá filmová tvorba tu nefunguje, tí by sa mohli posunúť a tým pádom vytvoriť priestor pre ďalších ľudí, nových, ktorí by sa zase venovali tej kameramanskej práci. Čiže tá stagnácia tohto jedného oboru v tej kameramanskej práci robí dosť veľkú paseku tu na Slovensku. Ale ešte by som rád podotkol jednu vec, že všetci dobre vieme, že sociálne médiá svojím spôsobom tú kameramanskú prácu posúvajú niekde inde. Na začiatku som bol aj ja taký roztržitý v tom, že teda ľudia si točia niečo na mobil, točia si to na výšku. Veľmi dlho som sa tomu bránil, ale pochopil som s odstupom času, že toto je budúcnosť a treba sa aj nejakým spôsobom prispôsobiť. Neznamená to, že ja teraz mám točiť všetko na mobil, ale natočiť reklamu na kvalitnú kameru, ale natočiť ju na výšku, bojoval som s tým strašne dlho. Ale funguje to a je to výzva, lebo napríklad po tej technickej stránke, pokiaľ máte širokouhlý záber 16:9, vytvárate nejakým spôsobom priestor v tom zábere. Keď sa vám to zrazu otočí, vy musíte začať úplne inak rozmýšľať, pretože to miesto máte niekde inde. A úplne inak kompozične rozmýšľať, ale je to rovnako náročné, je to rovnako výtvarné, len je to iné. A netreba sa tomu brániť možno. Ja verím, že sme veľa ľudí inšpirovali, predovšetkým tie mladé talenty, ako sa opakujem, dúfajúc, že nás sledujú. Ja ti ďakujem za zaujímavé informácie, za milú návštevu u nás. Rád som ťa po rokoch, Peťo, videl. Želám všetko dobré, veľa zdravíčka tebe aj rodinke. No a ďakujem, ako správnemu kameramanovi na záver, čo dobre popriať ešte okrem pevnej ruky a bystrého oka. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Maj sa pekne, ahoj. Dovidenia. Tak možno, že po týchto minútach strávených s nami máte aj vy chuť niečo zaujímavé si nakrútiť, minimálne na váš mobil, a že ste sa o kameramanskom remesle dozvedeli o niečo viac. Mojím hosťom bol kameraman Peter Kreimer a ja vám želám naďalej príjemné sledovanie televízie Bratislava.
Minúty relácie Metro dnes sme už vyčerpali. Ak ste si ju nestihli pozrieť v premiére, tak nezabudnite, že nielen tú dnešnú, ale aj ďalšie relácie Televízie Bratislava si môžete pozrieť aj na našej web stránke www.tvbratislava.sk alebo na Facebooku či Instagrame. Mimochodom, všetky vaše postrehy a podnety radi privítame na e-mailovej adrese redakcia@tvba.sk. Prežite ešte pekný zvyšok dňa a vedzte, že Metro dnes je tu aj zajtra. Dovtedy, dovidenia.